Hviezda s názvom Kepler 11145123 je nielen horúca, obrovská, ale aj to najguľatejšie teleso, aké sme kedy vo vesmíre pozorovali. Väčšina hviezd a planét je vďaka svojej rotácii na póloch mierne sploštená. Je to ako keď roztočíte cesto na pizzu, okraje sa roztiahnu. Napríklad naša Zem je na rovníku asi o 43 km širšia ako na póloch, ale táto hviezda, vzdialená 5000 svetelných rokov, rotuje pomalšie a jej štúdiom sa zistilo niečo neuveriteľné. Rozdiel medzi jej rovníkovým a polárnym polomerom je len 3 km. Táto takmer dokonalá guľa je 100 000 krát guľatejšia ako naše Slnko. Tento objav má obrovský význam. Pomáha nám pochopiť, ako silné magnetické polia menia tvar vesmírnych telies a dáva nám nový pohľad na to, aké sily formujú hviezdy vo vzdialených kútoch našej galaxie. Ak sa ti páčia videá a obsah o objavovaní vesmíru a astronómii, daj mi prosím odber na YouTube kanál a sleduj môj Facebook.